Babi, máme tu ten vytúžený tablet, v ktorom sa nachádza tá naša téma. Ježiš Maria, teším sa. Ako sme sa všetky našuchorili, vieš? Našuchorili periatr. Môžeme ísť na to, hej? Vidíte všetky? Áno. Raz, dva, tri. Zdravím vás, dámy. Je tu tá chvíľa, na ktorú istotne čakáte, a to je vaše zadanie na tento týždeň. Takže vašou úlohou je obliecť sa ako? Popoluška. Popoluška je u nás vždy klasika, to každé Vianoce, takže skoro na spameť by som to vedela. My ako modná porota vám dávame rovno dve podmienky, ktoré od vás budeme v outfitoch vyžadovať. Prvou podmienkou je, aby ste mali legendárne popoluškine črievičky, každopádne lodičky, obuv na opätku je podmienkou prvou. A druhá podmienka je, aby ste boli krásne. Aby ste boli najlepšou verziou samej seba, aby ste, dá sa povedať, zaujali princa, aby ste boli naozaj nádherné princezné. Ja som strašne rada. Fakt? Áno, ja vôbec. Lebo ja som chcela niečo elegantné a takto môžem si dať šaty alebo niečo a bude to také, myslím, že zaujímavé. Takže ja som rada. Ja veľmi nie, lebo s tými opätkami nie som až taká kamarátka, ale uvidíme, ako to dopadne. Je to pre mňa trochu aj výzva, keďže môj štýl nie je práve princeznovský alebo romantický. Princa mám už len šaty nájsť. Je to tá elegancia, ktorú som nechcela, takže pre mňa ale to bude výzva. Strašná výzva, hej, presne. Ja úplne viem, že vyjdem teraz z komfortnej zóny, takže pán Boh ma ochraňuje, ty kokos, lebo neviem, čo vykúzlim. Dobre.